Nikita? Šimon? Čo máš v tej doze? Čo? To... jakej... Tej? Hm? To... to... čo by to tam bolo? Tato... Lidka mi desiatu zrobila. Hej. Desiatu? Mhm. Tak neukáž tu desiatu. Prečo si myslím, že bude v prášku? Dobré, dobré, ta som si zobral kusok toho medveďa, ale len kusok. Kusok? Ako, to ťa akože ospravedlňuje? Nie, to len pre Víky, že by mohla oprať krstnú košielku pre malého Jirguška. Si príslušníkom policajného zboru! Tentokrát je to prášok, na budúce to bude čo? Čo, zhabaný tabak? Zlato? Nie, nie, to by som v živote nezrobil. To len som chcel potešiť Víky, no bo furt chodí ku nám do obchodu, sa pýta na ňo. Dobre, dobre. Tentokrát sa to zaobíde bez následkov a suspendácie. Jo, ďakujem, ďakujem. Počkaj, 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 ne, nebude to zadarmo. A ti mám zaplatiť. Čo, nie, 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 to si, to nie, to si nechaj, to je gratis, pre Víky. Jo, ďakujem, ďakujem. Počkaj, musím mi slúbiť, že ak sa niečo dozvieš, že sa niečo deje u Stračinovcov, nejaké pašovanie, mm-hmm, tak by to nahlásil, že ti to jasné? Jasné, jasné, však od teraz sú policajt. A čestný policajt. Čestný, áno, to som videl, to som práve teraz videl. Odchod! Raz pašerák, navždy pašerák. Tak, vybavené.